Nie, ja som študovala medzinárodné vzťahy a som športovkyňa a povedala som si, že to chcem spojiť a našla som si úplne skvelú príležitosť zamestnať sa v obore, ktorý som vyštudovala a vlastne v športe, ktorý ma strašne baví a ktorý robím. Takže som si povedala, že by som rada robila v Medzinárodnom olympijskom výbore. Ja sa stretám s krásnym názorom, že vy nie ste športovci, vy prídete, postavíte sa a strieľate. Takže ono. A najlepšie je vzduchovka, malorážka, keď človek príde, láhne si a športuje. Je to práca drina a je to taká veľmi trnistá cesta za tým, že dostanem tú medailu a poviem si, že wow, super, stálo to za to. Ja som študovala pôvodne medzinárodné vzťahy a športovú diplomáciu som si vybrala ako tému svojej práce dizertačnej. No a keď som si vyberala tému, tak si hovorím, že športová diplomácia je presne to, čo potrebujem. Proste zaujímať sa nie len o tie hospodárske, ekonomické, kultúrne vzťahy, ale ten šport ako fenomén, ktorý zohráva veľkú úlohu pri vzťahoch medzi štátmi. Tá škola je všeobecná, takže sú tí šťastlivci, ktorým sa podarilo zamestnať sa v obore. Poznám ľudí, ktorí vlastne pracujú vonku a robia to, čo chceli, ale samozrejme je ich menej. Tí, ktorí vyštudovali a nepodarilo sa im zamestnať v odbore, tak robia všetko možné.